z toho údolia tam niekde medzi stromami sme prišli. Táďal po podhoru sme prešli. A odtiaľ ideme sem. Takže tak. Snad sa z toho vycomariť. Sám ide trošku. Rozjazdovičko trošku. Bola by to nudná cesta, keby nebolo tých kopcov a rieky a tých ľudí okolo. Mohli, ale to by bolo na figu. Po asfaltke som išiel okolo tej súše. Idem. Tak. Vidím na jednej strane. Dobrý deň. A tu sa svište plahočia hore kopcov.